Dobrý deň, ahojte, máme tu ďalšiu videorecenziu TouchIt. V nej sa pozrieme na tento manažerský ultrabook, je to Lenovo ThinkPad T450S. A možno, že z vás neurobí zamestnanca mesiaca, ale každopádne je to nástroj, ktorý poslúži na vysokú produktivitu a môžete si ho zobrať hoci aj do výšky 4500 m nad morom. Základom stroja Lenovo ThinkPad T450S je superodolné telo, ktoré prešlo 11 špecializovanými testami. Sú to testy ako je náhla zmena tlaku, veľké pôsobenie tlaku na šasi, nízka, vysoká teplota a samozrejme potom taká tá všeobecná odolnosť a celkovo tie konštrukčné materiály, ktoré síce na pohľad nevyzerajú možno ako zo súťaže krásy, ale jednoducho je to notebook, respektíve ultrabook, ktorý je vhodný na takú hardcore prácu. Môžete si ho so sebou prenášať kdekoľvek, môžete ho doslova natlačiť do preplnenej batožiny a nič sa mu nestane. Má niekoľko špecifík, ktoré povedzme bežné ultrabooky nemajú. Poďme sa teda hneď na ne pozrieť. Zo spodnej strany je akumulátor, to ani nie je také nejaké prekvapenie, ale ono v podstate sú tu dva. Ten, ktorý používateľ vidí a ktorý sa dá vymeniť, tak je tzv. Hot swap, to znamená, že ho môžeme vybrať a vymeniť za iný a ultrabook sa nevypne, pretože má vlastne dva akumulátory. Je to veľmi dobrá vec pre tých, ktorí potrebujú pracovať pri dlhých letoch alebo potrebujú si ho zobrať kamkoľvek, či už do hôr, alebo na nejaký kemp, alebo skrátka niekde, kde nebudú môcť nabíjať akumulátor a potrebujú si vymeniť záložný bez toho, aby prerušili prácu. Je tu 3G modul, takže dá sa pracovať s internetom aj prostredníctvom klasickej SIM karty a samozrejme Lenovo v tejto manažerskej sérii dbá aj na zabezpečenie. Nechýba čítačka otlačkou prstov a je tu TPM čip na zašifrovanie pevného disku. Ten je SSD, aktuálna kapacita v našom testovanom kuse bola 256 GB. Je tu procesor Intel Core i7 s technológiou V Pro a jeho frekvencia základná je 2,6 GHz, čiže je to solidný stroj na náročný výpočtový výkon. Kapacita RAM je 8 GB, v tomto segmente povedzme, že ide o štandardnú kapacitu. Stále ale teda 8 GB vnímame ako niečo nadštandardné. Prihlasovanie do systému cez čítačku otlačkou prstov je veľmi návykové, je to veľmi pohodlné. A ocenili sme aj dvojstupňovú podsvietenú klávesnicu, na nej sa veľmi dobre píše a celkovo prispieva k tej rýchlosti písania aj k tomu komfortu. Tradične už používateľ môže očakávať trackpoint medzi klávesmi. Niektorí si naň nezvykli, ako napríklad ja, ale určite je to veľmi dobrá vec, ak ste v lietadle a potrebujete každý kúsok miesta, tak je to veľmi dobrá náhrada za myš. A touchpad býva potom veľmi často blízko, ak je ten displej sklopený. Čo sa týka toho displeja, tak tu je Full HD rozlíšenie. V našom prípade teda nebol ani dotykový, čo je veľmi dobré, mnohí si to chvália, ľahšie sa dá utrieť a tá práca na dotykovej obrazovke, no nie každý to jednoducho vyžaduje. Uhol otvorenia je až 180 stupňov, takže to je veľmi dobrá vec, či už na nejaké čítanie materiálov, alebo ak potrebujeme niekomu niečo ukázať. Ide o ultrabook, ako je už spomenuté aj na opierke na dlane, ale tým, že ide o 14 palcov, tak výrobca teda podľa uhlopriečky a podľa špecifikácií ultrabookov má istú vôľu v tej hrúbke. Samozrejme, ten stroj je stále veľmi tenký a čo je treba podotknúť je, že je tu plná výbava portov. To znamená, že máme tu USB 3.0 port, mini display port, ďalší USB port, to všetko na ľavej hrane a je tu čítačka Smart Kariet. A na pravej hrane to poteší hlavne používateľov, ktorí potrebujú pripojiť projektor, tak je tu VGA konektor, čítačka SD kariet, slot na SIM kartu a ďalší USB 3.0 port. Samozrejme Ethernetový port je v štandardnej veľkosti, takže to je výhoda, ktorú uvádza aj výrobca, že k tomuto stroju jednoducho nepotrebujete ďalšie redukcie a myslíme si, že tá hrúbka je adekvátna. Ak by bol tenší a potrebovali by ste redukcie, už by to nebolo ono.
Lenovo ThinkPad T450S je špičkový manažerský ultrabook. Je to vynikajúci stroj pre každého, kto potrebuje cestovať, kto potrebuje v kancelárii solidný počítač. Veľkosť uhlopriečky 14 palcov je ideálna aj na cestovanie, aj do kancelárie. Podsvietená klávesnica, super výkon a najmä veľmi dobré riadenie spotreby zapríčinilo aj to, že tento ultrabook sme si obľúbili a k tomu všetkému je ešte pri náročnejšej aj tej štandardnej práci veľmi tichý, takmer vôbec ho nebudete počuť.